Testujem modernizovaný S-Cross, mám za sebou 750 km po cestách, ale keďže toto auto má v prívlastku v označení S-Cross, tak ideme na nejakú takú crossovú cestu, kde sa má vlastne ukázať rozdiel oproti takému bežnému osobnému autu. Toto je crossover, čiže mal by prinášať nejakú takúto výhodu. Aké sú moje doterajšie skúsenosti, alebo čo je najpodstatnejšia modernizácia u S-Crossu? Benzínový motor 1.4 Booster Jet a automatická prevodovka 6-stupňová. Je to perfektne zladená dvojka. Ak by som mal mať jednu drobnú výhradu, tak to len takú, že keď dávam drive a dlhšie podržím to odisťovacie tlačidlo, tak vždy zbehnem až do toho manuálneho režimu a musím radiť na volante. Čiže dávam takto a skôr musím pustiť to tlačidlo, aby sa mi to zaseklo v D-čku. Je to možno sila zvyku, ale taká drobnosť. Ináč ten automat je úžasný a osobne by som ani neuvažoval nad manuálom k tomu benzínovému turbu, a to z jedného dôvodu. S-Cross v plnke s týmto motorom a s automatom stojí v akciovej cene bezmála 23 000 €. Čiže to je úplne pohodová cena, tam nie o čom. Je tu pohon všetkých štyroch kolies, ktorému teraz priradíme režim pre sneh a blato. Táto cesta by lákala trošku sa tu vyšialiť, ale koleje sú hlboké a keby som vyšiel mimo nich, to zvodidlo je veľmi blízko a nebolo by to dobré. Ja som naklonený tomu, aby si to človek vedel takto prepnúť a hlavne, aby boli odlišnosti v tom programe. Ako náhle to je v režime automatickom, tak cítiš, že vždy podhrabnú predné a až potom sa pripojí tá štvorkolka, ale to je v podstate správne. Vždy jazdíte na predku a môže to ovplyvňovať spotrebu. Pokiaľ ide o spotrebu, vidieť, že je tu 6-stupňová prevodovka a na rozdiel od tých starších Suzuki, toto už keď idete po diaľnici 130, tak točíte, podľa mojich pozorovaní, toto tu strašne zaťahuje, točíte 2400 otáčok. Celkovo viete z Bratislavy prísť do Brezna takou normálnou, ľahkou jazdou za 6,8. Výrobca dáva spotrebu 5,7. So 6 litrami tu budú chodiť starí pánkovia, ktorí na takomto Suzuki, ja neviem, dochádzajú do práce za svojimi záľubami. Keď budete sa s ním služobne naháňať, je to 7 litrov, ale za 140 benzínových koní to naozaj stojí za to. Vyšší podvozok ešte stále, nešúcham ten sneh. Komfort na dlhých cestách. Sedadlá sú už také pličie, ideálne do mesta. Ja by som si ich v koži asi neobjednával. Také by bolo moje riešenie. Teraz vychádzame do kopca. No a keď si vypnete to ESP a ešte si dáte manuál a sneh, tak toto auto chodí úžasne. Musím povedať, že v týchto kolajach, v tom hlbokom snehu už tu nie je zvodidlo, tak si dovolujem. No a tu prechádzame už úplne do neznáma, do hlbokého snehu na svach a uvidíme, ako sa bude správať Suzuki. Správa sa tak, ako sa mi páči. A zase mám Vianoce. Ale hlavne to, že ja natáčam volant a to auto sa otáča za volantom. To je veľmi dobrá správa, až mám chuť ísť niekde na tie také moje zasnežené rýchlostné skúšky. Nie je to schválne, ale čo mám robiť, keď ma postretlo toľko snehu, taká tuhá zima, a toto auto sa javí ako veľmi zábavné. Ale ostaňme tu ešte pri takých pár racionálnych veciach. Takto vyzerá dobré auto za rozumnú cenu. Naozaj pomer ceny a výbavy, hlavne benzínové turbo, automat, štvorkolka. Toto vám za tieto peniaze nedá nikto. A čo je pozitívna správa, stretol som mnohých ľudí počas testu a každý mi, ale tak naživo to nevyzerá tak zle. Ten plagát, prospekt bol trošku nevydarený. Naživo ten S-Cross vyzerá lepšie než predtým. Vtedy mal takú uhladenú masku. Toto tomu dáva nejakú takú výraznejšiu črtu a mne sa to osobne naživo páči, keď nie je to úplne dizajn, ktorý by som obdivoval. Čo však obdivujem, je tá užitočnosť tohto auta. A mám nádej, že s týmto autom by sa dalo aj celkom dobre zabaviť.
sa s S-Crossom normálne teším. Automatickú prevodovku mám prepnutú v manuálnom režime radenia, to znamená, podraďujem si na volante, preraďujem vyššie, mám tu snežný režim a zároveň vypnuté ESP. A pozrite, keď pôjdem do zákruty a pribrzdím do nej, tak okamžite to chce zatočiť. Je to úžasné. A teraz toto tu, chytím sa predkom vnútra zákruty, to je ako úžasný zážitok z rally. Takto som si to nejako predstavoval. Je to veľmi ťažká zákruta v miestnej časti Beňuša, ktorá sa volá Filipovo. Nie je to jednoduché to zvrtnúť na snehu s autom. A čo dokázalo Suzuki? Ako klobúk dole. To je hlavne informácia pre chlapcov, ktorí sa chcú hrať na rýchlo a zbesilo, že aj takéto krásne rodinné auto tu funguje a je neskutočne zábavné. Ja tu mám tie svoje cestičky, ktoré vám chcem ukázať, kde som vždy si cibril jemnosť jazdenia na snehu. Samozrejme, vždy si tu dáme nejaký taký pozor. To je paráda. Tiež jednu takú z cestičiek, ktorá je veľmi náročná na ovládateľnosť. A najmä tento úzky mostík tu pri stĺpe použijem ručnú brzdu, tak, aby mi ten zadok neušiel extrémne. A teraz výjazd na cestu do kopca, je to odklopené. Trošku som sa nechal uniesť. Už som skoro pridal a ma to zatiahlo do toho snehu. Ale toto nebola chyba Suzuki, to bola chyba vodiča. A tu ideme ľavá, trošku cez horizont, na ľade, okolo tých 100 km za hodinu. A teraz ja som zvedavý na to brzdenie. Nemám to tu veľmi také ošahané, ale krásne prišlo. To je neskutočné to auto. A teraz ma tá štvorkolka vytiahne krajom. Ako vám to mám povedať? So žiadnym kompaktným autom, možno mimo Subaru, Impreza STI, som nezažil takéto niečo. A teraz skúsime urobiť aspoň takú rýchlu ukážku trakcie, ako je na tom Suzuki, čiže mám tam snežný režim, zatiaľ bez ESP, ináč výborné, že kritické brzdenie, spustia sa smerovky, ale keď pustím brzdu, netreba pridávať plyn, oni sa chytia samé. Tak na tejto detskej sanici to ide v poriadku, ale ja viem, onko je minus 18, takže ten sneh má dobrý grip, ale skúsime zrýchliť smerom hore, ako pôjde to Suzuki. Zatiaľ ide bez problémov, ale vedľa nás čaká niekoľko centimetrov snehu. Je tu veľký kopec, pamätám si to ako naozaj dobrú sanicu. Tak nečakal som, že vyjdem až sem. A stále to auto chce ísť. Určite tlačím pod voskom sneh. Normálne sa rozbiehame a teraz príde asi koniec, lebo tu je taká strmšia časť. No, dobre. Tento náklon som sa trošku prerátal, taký nebol dobrý na žalúdok. A tak sneh je sypký, všetko to ide parádne. Pozrite, koľko je tu snehu. Dobre, takže v rámci snežných radostí ešte taká jedna posledná ukážka. A teraz prejde Suzuki najťažšou skúškou v esičku pri susedovi, čo som nikdy nepreklopil so štvorkolkou žiadnou. Z jednej strany na druhú. A zo Suzuki to tu vydalo. By som povedal, že takým menovateľom tohto Suzuki je obratnosť. Je to štvorkolka, s ktorou sa tak dobre točí v malých priestoroch. A to je veľmi podstatné.
že to viem kontrolovať. A robí mi to radosť jednoducho. A teraz je najvyšší čas venovať sa už serióznym veciam. Tu som chodil kúpať spolu žiačku ako za mladý. Teta vždy perfektné koláče robili. Ideme ako pod miesto. No. Dobrý deň. Ideme dať kuprášku vyskúšať. Máme aj dve, môžeme aj dve naložiť. Dobre. A ako ich dávate? Či náleža to? U nás to je takto možno na dve. Aha. A to je väčšie ako moje auto. Nie na toto povedzme. To je dobré na toto kázu. Hej. No. Vieš, ako dolu to dáva? Neviem. Aha. Skúsme takto, by to lepšie. Lebo hen to mám, zle to mám hlboko, vieš. A toto by sa mi viac páčilo, keby to vyšlo. Aha. No dobre. Tak skúsme. Tak. To sa mi vydá, raz čo? Nie. Tak dajme to, poď naspäť. Áno. Takto, hej. No. A oni môžu na ležato chodiť, hej? Jasne. Koľko rokov tie práčky robíte? No, zo 40, ja viem. Čiže za sociálne to robí, keď ešte môžete traumátky, vieš? Ale sranda, že aj v práčkach dneska displej, všetko a v aute tiež. Čiže aj do SX4 dve práčky vozíte, hej? Jasne, samozrejme. Ja tam ich dávam tak, vieš? Aha. To mám hĺbší ten spodok, keď sme to vybrali, tak aj tak vidím. Ešte? Toto je širšie, hej? No takto vyjde presne práčka, takto. Keď bereme po dĺžke, vieš? Tým, tak hej, 180, áno. Presne takto vyjde, akurát, vieš? A ešte aj zice mám vystreté. Jedna práčka, takáto vyjde. Aha. Ale hádam by ináš aj teraz. Čo? No teraz netáš hore, lebo... Keď sme byli na stojato, že toto vybereš, tak by išlo dve takto. Áno, áno, áno. Môžeme aj tak skúsiť, ak chcem. Ale mohli by sme urobiť toto, že túto vyberme a pôjdeme sa previesť touto. Skúsim, či by to išlo dole. Ide to pekne dolu. Áno, tak skúsme to. Alebo to môžeme aj vondať, aby sme centimetre získali. Môžeme vás odbieť. Takto sa odbieme. Tu. Tak. Takto. Áno, aha. Poďme hore. Šup. Tak to už máte tie ťahy. No, nevidím. Nevidím. Možno, že by vyšla ako. To vyššie už ďalej, vieš, ale nie, nevedie to. Aha, nevojde to tak. Tak iba nabok. Tak ju nabok dajme, no, dobre. Takto. Aby si mohol. A na tento bok. To cítim taký pocit, taký, že také priestaneš. A toto mi vadí na to moje, nevidím chodcov do frasa. Už sa mi stalo, že som skoro prehliadol, vieš, že ano. To je takto hrubé a toto je tiež hrubé, vieš. A toto zrkadlo, že znižili dole, vieš, prečo pre neho nevidím, preto zrkadlo nevidel som chodca. Teraz to dobre urobili, prečo, že je to nižšie. Bolo takto vysoko, ti až tu ide, vieš, a nevidíš tento prechod, ten uhol je taký dosť blbý. Ja som nabehal tam už na tom podedina 150 000 a baterka je originál. Už 9-ročná baterka teraz v tejto zime. A koľko má tá SX4? 9 rokov? 9 rokov, no. Že to ide no, ako... Sa nedá porovnať. No. Tak hen to má len 80 koníčky, koľko to má? No a toto má 140. Pri predbiehaní toto je veľmi dobré. No. Dobre, tá spotreba sa zmestí od tých 7 litrov? Pri vašom jazdení určite. Lebo hen tam tiež mi ukáže 6-8, ale ja jazdím pomaly, vieš. Tieto motory, že nie sú také poruchové, lebo to už je iná generácia motorov. Nemali by byť, ale to nikto nevie, hej. Napríklad o SX4-kách, čo máte, vy sa dá povedať, že tá 1.6 bola neporuchový motor. Tam, ja nemám žiadny problém, človeče. Kým mala 5 stupňovú, tak žrala viac. Vy máte ešte 5 stupeň. 5, no. No, a už potom dali 6. Aha. A tieto turbíny, no, nikto nevie. Aha, že ako... Dobre. Koľko autu chytilo spodok, tieto nižšie, čo sú? No. Tie, čo idú rovno odo mňa, tak len tak chrčím spodok, vieš, tie oktávy alebo ktoré. A toto je vysoké, takže... Ale toto je presne, pre praktický život je to auto. Takých mechanikov, ak sú celkom dobré. A tu by som si mal potom dať veci, tu sú také prepážky, čakú v tom, tu dade. Hej. No a tam si môžem dať rôzne veci, lebo ja to vozím. Ináč, keby ste to na tom rovno vozili, tak tam vám vôjde toľko vercajgu po to, že... Nosím to po zicoch tieto, čo mi treba súčasky na robotu, vieš? Hej. No. Dobre, to je to širšie oveľa, lebo ja toto takto vejdem, asi chýba mi tu asi pár centimetrov. Tak. Aha, jasné, rozumiem. A toto je, vidíš, to je, o túto šírku minimálne je to širšie, uh-huh. Voči hentomu. Dobre, tak. Dobre. Netreba ti to vrátiš. Nie. To mi vidia do nešu, a teraz to mám zamrznuté tie pračky, takže tam to aj zle robí teraz, vie? Uh-huh. Ty, tak je, polož tu len tu nás, ja sa odložím, neboj sa.
volá. Ja nepomôžem vlastne tam? Nie, to daj, dáme. Hej. Prosím, gažur. Na správka.